Išiel ďalej a išiel do školy. Nestihol bus. Bohužiaľ, zdával sa, ale stále mu to bolo jedno, bol to optimista. Zistil, že v škole bude písomka z matematiky. Ale tá písomka bola nevydalená peťka, ale jemu to nevadilo, bol to stále optimistický chlap. Cestou domov zo školy našiel na zemi 10 €. Išiel do obchodu, kúpil si niečo na jedenie a zistil, že nie je pravá. Zatkli ho písli. Ale odviedli ho na stanici. Bohužiaľ, tam zomrel. Já si spím.